Už se rozvíjet na našem videu z aktualizace portfolia. Ako vidíš, máme menej ako sme mali minule. Máme 3715, minule bolo nejakých 3730. Čiže logicky vychádza z toho to, že trhy ešte trošku dole. Ale Boeing išiel hore o 4,5%, čo ma veľmi teší. Že sa konečne začal spamätávať po tých pádoch lietadiel. Myslím si, že čoskoro by sme mohli dosiahnuť aj 400, no uvidíme časom. Mali menšie zisky a aj zisk, pretože tie pády, no tak veľa ľudí, veľa firiem stoplo objednávky z Boeingu, pretože sa báli, že tie stroje sú poškodené a tak ďalej, ale podľa mňa to je len súčasná vec. Proste Boeing bude fungovať. Je to obrovská firma, takže nebojím sa absolútne, že Boeingu by sa niečo stalo. Henkel, o tom som chcel hovoriť, že vlastne dosť sa spamätal teraz. Dúfam, že začne pekne teraz rásť. Už má 5,2%, čo je celkom slušné. Ďalšia vec, čo som chcel hovoriť, je Netflix. Netflix, tomu sa mal veľmi zlý earnings day, takže štvrtok padol o 12%. Teraz padol ďalšie 3%, a keďže ja som bol v pluse, tak som v mínuse 6%, ale je tak dosť. Čiže vidíš, že malo 383 cca. Proste padol dole úplne hlboko, až na 314 z 380. Ale keď si pozrieš, tak tento víkendový, tak to už veľa razy padlo, aj tuto padlo. Aj toto padlo. No je to normálna bežná vec, takže budem ďalej držať Netflix, vôbec sa nebojím, že by sa mu nedarilo. Takže nič to nemení na tom, že buy and hold na našej taktike. Valeo išlo hore o 4%, ja mám 11,5 teraz. Continental stále v minuse miernom a Bayer je v krásnom pluse 13,6. Môžeme si pozrieť tieto posledné, čo sme kupovali, aj minule sme si ich pozerali. A toto. Nuko je vyletel celkom slušne. Si pamätám, že boli minus 12% a úplne by strelil naspäť, takže sa teším. Teda posledné mňa kupovali ten Clorox, ten plus 6% cca, toto je v mínuse očko. VSX je plus 26%, kokos, to je ako som úplne fajno okúpil, úplne tuto som to kúpil, takže paráda. Ďalšia akcia je Warnoff, 2%, ale tam už je dividend aj 18 centov. Ďalšia je Raytheon, 3% pluse, Cisco 6%, Simon Property je v mínuse miernom, skoro cca 3%, Lily 3% tiež, Kroger je skoro na nule. No a teraz vlastne plánujem v auguste investovať nejakých 750 eur. Rozmýšľam, ako to rozdelím. Ale asi tam do Melona iba stovku a ostatní dám do akcií, pretože čím skôr chcem vlastniť vlastne všetkých tých 100, koľko je to mám? 120 akcií. A vlastne budem kúpať také, ktoré sa mi najviac oplatia vlastne teraz, takže uvidíme na CVS, vlastne to by sa mi oplatilo určite teraz. 3,5% dividendu, no však uvidíme. Ale dám teraz väčšiu časť do akciové portfólie, nie do Melona. Lebo na Melon mi pribudol mi ďalší neplatič. 50 eurový je v právom vymáhaných. Ako je to normálna vec na tých požičkách, čiže treba to brať s rezervou, môže zaplatiť 20 ročný chalan. Keď nebude platiť, tak bude proste v piči. Budú na exekutory. Takže dúfam, že sa spamätá a bude platiť na čas. Že teda sa tam dostane po exekutora. Lebo predtým, ešte keď som videa nenatáčal,
Ty som mal 25 eurové, ktoré dali, kde je právne vymáhané a do 2 týždňov zaplatil všetko, takže uvidíme, ako to bude. Som zvedavý. Mám si povedať teda portfólio ešte. Zorodím to neviem podľa investovaného, ale no podľa najväčšieho zisku dáme. Ten je Charter 42%, Mastercard 40%, môžeš si pomaličky pozerať. Aj dividendy sleduje, ktoré chodia, tie fees. To Western Digital sa vyšupol pekne. Dve videá dozadu hovú 3 a boli mínuse, tuším 12%. Ak si pozeral a pamätáš si, už je to plus 19. Neba je bol mínuse. Nejak už máme druhú väčšinu v kluse, takže čak bolo tu už v profite 330. Ale tak 300 je stále dobré. A investujeme dlhodobo na 30 rokov, takže dneska som mal super zažitok, viedol som sa v Bavoráku za 70 tisíc. U jedného môjho klienta, ktorý bol proste u mňa. Veľká motivácia, čo ti poviem. Neviem, že si také auto kúpim, také auto si asi nekúpim, lebo na to som moc skromný. Nemá pre mňa to takú hodnotu, ale proste zážitok sa v takom aute viesť, v takom Bavoráku 3 litri. Ale ako hovorím, ja by som proste veľa peňazí za auto nedal, lebo je to len kus plechu, ktorý ťa odvezie z bodu A do bodu B, takže treba si určiť priority, ja chcem byť slobodný. Nie mať drahé auto, ktoré mi zežere celý plat. Budem robiť len na auto. Takže vždycky si musíš rozmysleť, či budeš mať auto, alebo budeš slobodný. Čiže za 10 rokov, keď proste si našetrím túto, zainvestujem, budeme príklad chodiť 500 eur mesačná alebo 1000, tak už si slobodnejší, ale keď z tých peňazí budeš tam napríklad 70 tisíc alebo 100 litrov a jebne sa to auto, tak zase nemáš nič. Zase musíš chodiť do roboty, zase musíš robiť víkendy, piatky, soboty, ako ja robím aj ja aj nedelu. A proste dávať všetky peniaze do auta, do oprav, na benzín, na drahopoisku. Musíš si vybrať, či chceš byť slobodný, alebo chceš mať proste luxus. To je celé. Ja chcem byť slobodný a keď nejaký luxus k tomu príde, tak budem rád, ale nejak si nepotrpím na luxus, nejde o tú slobodu, aby som mal byť v kľude a vedieť, že nemusím do tej roboty ísť, keby som nechcel, alebo keby si zlomím ruku, proste, že môžem byť pohodička 3 mesiace doma, lebo viem, že mi chodí príjem z akcií a z melóna. Takže o to mi ide, aby som bol v pohode a aby som sa netresoval, či bude robota alebo nebude robota. Takže tak, no. Ešte mám pozrieť indexy, ako išli. Ten Masat. Bol 1,3% mínus, ale keď si pozrieš graf celkový, tak furt je to dosť vysoko, takže je to fajn. Mohla by prísť ISO teraz, aby to mohlo by to pánul aspoň na 4000. Pretože lepšie byť 50% mínus je na 3700. Nejako za, neviem, za 10 rokov, keď tam budem mať 100 litrov, takže ja sa viac teším asi už, keď to proste padá, keď to stúpa, lebo viem, že keď to padá, tak môžem veselo nakupovať bez stresu čokoľvek, lebo keď padá v indexi, tak padá všetko a môžeš veselo nakupovať. To môže vypredať v obchode, keď ja neviem, v reklame vidíš, že KIK dá 70% zľavu, tak to isté môže, že tomu, keď akcie padajú, tak sú zľave. Proste ich treba kúpiť. Takže to je všetko v tomto videu, aj z aktualizácie. Ďalší pondelok, no neviem, či to vyjde asi až na ten ďalší. Už budete vidieť, ak to mám, čo som kúpil za tých peniazí, čo chcem investovať, takže uvidíte na ďalších videách ten pokrok. Takže počujeme sa v ďalších videách. A držte sa a teda dávajte si pozor na financie aj na to, na čo mináte, koľko mináte, hlavne investujte aj z mála, sa dá začať, ale hlavne začnite, takže počujeme sa v ďalších videách. Nazdar.